po 7 rokoch nefunkčného manželstva. Pokud to znamená, že se rozejdeme, tak to prostě uděláme. Prichádza riešenie. Skúsiť na 2 týždne život s iným partnerom a navyše bez pravidiel a obmedzení. To je romantika, co? Bude to pre nich nový začiatok? Milujú ťa. Alebo definitívny koniec? Si panovačná potvora. Pokusil sa spáť vedle mé partnerky? Sledujte vzrušujúcu Zámenu partnerov. Austrália. Už teraz na Vojo.